Tak teda, čaute, ahojte kamoši. Som rád, že tu vidím známe tváre, ale aj takých, čo sú tu prvýkrát a teším sa na každého, kto tu je. A budem pokračovať v sérii, ktorú aktuálne máme o rozptýleniach. A teda rozptýlenia nenutne musia byť sociálne siete alebo takéto maličkosti, ktoré nás odvádzajú od našej pozornosti na to, čo sa chceme sústrediť, ale môžu to byť aj väčšie veci, ktoré dávame na zlé miesto. A tak dneska by som chcel rozprávať o tom, ako odstraňovať takéto veci a ako získať nejaký ten čas. A pravdu povediac, ja by som podľa mňa mal sedieť v prvom rade teraz a počúvať, lebo že ja som tak jednoducho vyrušiteľný hocičím, že neviem, prečo vlastne tu stojím a ja vám idem hovoriť, ale na čo som prišiel je, že keď si pripravujem tieto zamyslenia, tak vlastne o mnoho viac sa naučím, ako keby iba sedím a počúvam, ale že potrebujem si urobiť nejaký prieskum toho a podľa mňa aktuálne už si dovolím tvrdiť, že ja to viem aplikovať sám na seba a tento týždeň mi možno trochu niečo pomohlo, ale chcem začať trošku inde. Konečne sa skončil január, neviem ako vy, ale ja som mal pocit, že to bol nekonečný mesiac, že podľa mňa ja už som v marci mentálne, že to neverím, že mal 30 dní január, že ja už mám 50 dní z tohto roka prežitých. Takže konečne skončil január a aj tak som veľa vecí nestihol, ktoré som chcel stihnúť v januári. A január je taký mesiac, kedy si dávame predsavzatia, nový rok, novoročné predsavzatie, začnem cvičiť, behať, menej toto, menej tamto, viacej zdravo jesť a takéto. A teda prvý týždeň možno vyzerá takto, hej, že dáte z predsavzatia pomáhať ostatným, možno si nájsť novú prácu, možno začať cvičiť. A pravdu povedať, ja som mal tiež nejaké a je prvý týždeň februára a vyzerajú takto, hej, že akoby, mal som niečo, prešiel január a vlastne nemám nič, že úplne mi to nepomohlo. A tak nejak som si viacej naplňal ten život, hej, že som bol taký, že som dostal knihu na Vianoce a som podľa toho, čo je vzadu napísané, som bol, že to je banger kniha, že to proste potrebujem si to prečítať a že ráno vstanem o pol hodinku skôr a pol hodinku investujem do toho, že si budem čítať tú knihu. V sobotu som to zvládal. Iné dni nedalo sa, dalo sa, ale to by som musel skôr spať a nie o 12:30 a potom vstávať ráno o 6:30. Takže som si viacej naplňal život a tak som si viacej nakladal, že okrem toho, že budem čítať tú knihu, tak v práci budem počúvať podcasty a nejak sa vzdelávať, hej, že nejaké vzdelávacie alebo niečo také, čo sa mi hodí, buď do práce, alebo do misie. A som vyzeral nejako takto. Dobre, nie je ríšavý ten chlapec, ale tak plus minus so sluchatkami, za notebookom som sedel a tak som pracoval a zapol som si nejaký podcast. A bolo to také, že buď som sa vedel sústrediť na prácu, alebo na ten podcast, hej, že som sa snažil multitasking, to je také podľa mňa moderné slovo a všetci by chceli multitaskovať a zvládať 10 vecí naraz. A ja som prišiel na to, že to nie je asi niečo pre mňa, že buď som sa vedel sústrediť na prácu, alebo na ten podcast, hej, že ak som bol taký, že dobrá myšlienka a som programátor, takže som pozeral na kód v aplikácii, som bol taký, že pozerám do neho 15 minút, viem, čo povedali v podcaste, ale čo je zle, neviem. A teda, ako som si to chystal, prišiel som na to, že zmena nezačína tým, že si pridám nové veci, ale že niečo odstraním zo svojho života. Hej, niečo, čo ma vyrušuje, niečo, čo mi moju pozornosť berie preč. Hej, že zmena začína tým, čo zo svojho života odstraním. Hej, že nie je to o novoročných predsavzatiach a pridaním, že teraz začnem chodiť do posilky, ale neškrtnem nič zo svojho starého roku, akože z dňa zo starého roku. Stále to isté. A tak počas môjho prokrastinovania buď v práci, alebo pri učení na skúšky som si tak scrolloval Instagram a vyskočilo na mňa takéto meme, alebo teda vtipný obrazok, že
že teda Ježiš vytvoril hru, vytvoril svet, dal nám k tomu návod, dal nám Bibliu a potom prišiel ako Ježiš a ukázal nám, ako hrať. No a som bol taký, že OK, tak keď nám ukázal, ako hrať, tak chcem vidieť, ako Ježiš sa vysporiadával s tým, ak ho niečo vyrušuje. A tak som bol taký, že dobre, mám návod, mám to, ako to on žil, idem hľadať. No a tak Marek napísal Evanjelium, to je také svedectvo o tom, ako žil Ježiš, ako to vnímal Marek. A v prvej kapitole zaznamenal z Ježišovho života to, že nad ranom, zavčasu, ešte za tmy, vstal a vyšiel von. Odišiel na osamelé miesto a tam sa modlil. A som bol taký, že OK, že to je cool, no, že však ja som tiež chcel vstávať ráno skôr a čítať si knihu. A nešlo to, ale čo mi prišlo zaujímavé je, že tak veľmi to je podstatné, ten čas, že to tam je spomenuté 3-krát, hej, že nad ránom, zavčasu, ešte za tmy. Že mohol povedať raz, že nad ránom a bol by som taký, OK, viem presne kedy, ale teda, že je to asi tak podstatné, kedy, že to tam musel spomenúť 3-krát. A teda prvá vec, ktorú odstránil Ježiš zo svojho života, aby sa vedel sústrediť na niečo, je, že vyšiel z nejakej komfortnej zóny. Hej, že ja som aj vstal 6:30, ale som bol taký, že knihu som si nechal na stole, to musím výsť z postele, fajne teplo, zababušený som bol. Nechce sa mi, hej, že tak ešte pol hoďku poležím, možno poskrolujem dačo na Instagrame, možno si dačo pozriem na skúšku, ale nevstal som a nevyšiel som z tej mojej komfortnej zóny, aby som si to prečítal, aby som dodržal to, čo som si povedal. A teda to je prvé, čo hej, že verím, že Ježiš ako učiteľ toho mal veľa, hej, že učil zástupy, liečil chorých a určite mimo toho, čo všetko je spomenuté v Biblii, robil aj veľa iných vecí, že určite mal ten deň viac naplnený ako ja, že prepáčte, ale tak ja si sem tam vravím, že to je strašne veľa práce, škola, crosscamp, toto, tamto, 24 hodín je málo, chcelo by to 27 aspoň, ale z tých 24 hodín reálne, podľa mňa, keby si vyťahnem telefón, pozriem si moje well-being, svoje digitálne zdravie, tak podľa mňa takých solidných 6 hodín z 24 je na mobile, hej, že to nie je úplne produktívny čas, aj keď sa tvárím, že Messenger hodinka a pol, to bolo určite produktívne, to som komunikoval a takéto. Ne, že takože hlúposť. A potom ďalšiu vec, ktorú Ježiš odstránil, je, že vyšiel von. Je, že rovnako jak ja mám v svojej izbe kopec vyrušení, že teda mobil, počítač, notebook, Nintendo tam mám, kde gitary tam mám povešané, že teda kde sa pozriem je niečo, že toto je dobré, zahral by som si teraz chvíľu na gitare, zahral by som si teraz trošku počítačové hry. Ale Ježiš, keď sa chcel sústrediť na niečo, tak on vyšiel von zo svojho domu a išiel. A potom ešte v viacerých miestach v Biblii sa píše, že išiel na horu a tam sa modlil a to bolo niečo, kde sa vedel sústrediť. Kde sa vedel sústrediť na to, čo je pre ňoho podstatné, že vyšiel von z toho svojho zaužívaného. A hej, že to je ďalší krok mimo komfortnej zóny, hej, že teraz, keď sa idem učiť, tak sa mám ísť učiť do jedálne, keď že akože notebook a počítač mám pred sebou, to sa pekne viem učiť, veľký monitor, to sa mi pekne pozerá na poznámky. Ale zároveň tam mám telefón a Nintendo, ktoré ma vyrušujú od toho, aby som sa učil. A áno, keď sa chcem sústrediť na učenie, tak by som mal výjsť von, alebo nejako odstrániť to, čo ma vyrušuje. Môj telefón už trošku nezvláda baterku, takže to mi pomohlo, že prišiel som z práce, mobil vybitý na 5%, samozrejme, lebo som scrolloval v práci a dal som ho do nabíjačky a zrazu som sa vedel 1,5 hodiny v kuse sústrediť na učenie. Že tak, podľa mňa to je úspech, väčšinou to je 15 minút, keď mám telefón pri sebe. Ale zrazu to bolo 1,5 hodiny, kedy som fakt vedel venovať to tomu, čo bola pre mňa priorita číslo 1 v ten čas. Hej, že nebolo to scrollovanie, ale bolo to učenie. A teda hej, že výsť z toho miesta, kde nás vedia vyrušovať veci a odstrániť takýto priestor.
A tretia vec, ktorá ma zaujala, že išiel na osamelé miesto. Takže teraz, už aj keby odídem z izby, že sa idem učiť do jedálne, no tak pravdepodobne tam niekde v obývačke bude mamka a mamka bude, že Maťo, treba ešte toto, treba ešte hen tamto, treba ešte hen tamto a mohol by si povysávať. A ja by som bol taký, že ale ja sa potrebujem učiť. A zase, hej, nie je to niečo, čo ma nevie vyrušovať, hej, že teda niečo, čo ma vie vyrušovať, že ja viem, že je to podstatné pre mamku, aby som povysával, ale už keď je streda, v štvrtok mám skúšku, viem, že v pondelok začína nový semester, nechce sa mi prenašať predmet na ďalší rok, že moja priorita nie je povysávať, že to som taký, že mami, ja povysávam v štvrtok, keď príjem zo skúšky, teraz prosím, potrebujem sa učiť. A zase, že Ježiš, ak sa chcel sústrediť, išiel na osamelé miesto, že nešiel ku kamarátom, nešiel k učeníkom, nešiel medzi tie davy, ktoré učil, ale išiel na osamelé miesto. Teda odstránil nejakú dostupnosť seba ako osoby, že nevedeli sa mu dovlať v tej dobe asi. Aj tak by sa nevedeli, ale nevedeli ho nájsť, že pokračovanie v tomto je, že prišli a že už ho čakajú ľudia, že kde je. A teda takéto 3 body sa mi zapáčili na tom, ako Ježiš žil to, aby nebol vyrušovaný, že teda odišiel nad ranom, urobil si ten čas, urobil krok mimo svojej komfortnej zóny pravdepodobne, aby mal nejaký čas na to, aby sa vedel sústrediť na to, čo je preňho podstatné v tú chvíľu. A vyšiel von, takže odišiel zo svojho príbytku, kde tiež mohol mať ďalšie vyrušenia okrem toho, že mimo komfortu a išiel na osamelé miesto. Takže nešiel tam s kamarátom, nešiel tam s niekým, išiel tam úplne sám. A teda hej, zmena začína tým, že čo zo svojho života odstraníme. A teda nie je to o tom, že si pridáme aplikáciu, ktorá po pol hodine používania Instagramu nám ho zablokuje na ďalšiu hodinu, ale je to o tom, že kľudne, až takto radikálne, vymažem si Instagram. Ne? Že ak je to naozaj niečo, čo ma vyrušuje, čo ma tak veľmi vyrušuje, že ja sa neviem potom sústrediť na nič, čo je podstatné v mojom živote, tak to vymažem. Ak je možno práca, to, čo vás veľmi vyrušuje, teraz nevravím, že odíte z práce, že to ako nie, ale možno sa zamyslím nad tým, ako ten čas si rozdistribuovať, aby som tej práci vedel venovať 8 hodín, alebo keď potrebujem, tak aj viacej. A aby to nebolo, že teraz do práce, ale ešte potrebujem zbehnúť tamto, vybaviť. A toto môžem dopísať aj doma, to je v pohode, to si môžem zobrať domov. Ale že teda naozaj má ten čas, kedy to viem, že odstraním tie veci, ktoré ma vyrušuje, to vybavím po práci. Potrebujem ešte toto, OK, po práci, po 15. alebo neviem, kedy končíte, ja tak väčšinou okolo 15. som taký, že OK, 15, potom som voľný, kto chcete, môžem vtedy. A teda taká možno výzva na najbližšie týždne, ktorú pre vás mám, a tak odstrániť niečo zo svojej komfortnej zóny. Že teda ak chcete mať ranné stíšenia s Pánom Bohom, tak vstaňte o pol hodinu skôr, ale nepridajte si iba toto. Choďte spať skôr o pol hodinu, aby ste mali tých 8 hodín spánku, aby ste si neoberali zo spánku, aby ste vedeli tú pol hodinu investovať ráno do toho vzťahu. Ak je to možno, že sa chcete viacej venovať škole, dajte niekomu doma telefón, ktorý vás vyrušuje a uvidíte, ako vám to pomôže. Ja som to neskúšal takto, že som ho dal preč od seba. Mi pomohlo, podľa mňa, keby ho dám mamke. To by bola radosť z učenia. Takže možno skúste nájsť niečo, čo je tá vaša komfortná zóna, čo úplne nechcete vystúpiť, že
ale ja potrebujem ten telefon, lebo čo keď mi napíše kamo, že majú voľné miesto na volejbal a ja by som si mohol ísť zahrať, hej, že úplne až sa trasiem, že by som mohol ísť. Ale zase by to bolo na úkor toho, že mám pri sebe telefón a zapípal, čo nové sa píše, nenapísal mi náhodou, že majú voľné miesto. A ja už moje učenie ide do kytek. A teda, hej, že taký challenge pre vás. Nájdite si niečo, čo je pre vás komfortná zóna, čo je možno komfortná vec, komfortné správanie, robenie a skúste to odstrániť, ak sa chcete viacej sústrediť.